čistého nákladného auta. V Banskej Bystrici zas z vozidla povypadávali kusy plechu a trafili auto, v ktorom sa viezol manželský pár. Vodiči nechceli veriť vlastným očiam, keď v strede tejto križovatky videli pobehovať 3 ovce. Takmer v centre zvolené ovce skutočne nikto nečakal a nehlásil sa k ním žiadny majiteľ. Hrozili nehody zvieratá, bolo treba čo najrýchlejšie dostať preč. Zasahovali nielen policajti, aj hasiči mali čo robiť. Po krátkej naháňačke príslušníci ovce pochytali. Nedaleko cesty ich zatvorili do provizornej ohrady. Ovce museli vypadnúť z nákladného auta, ktoré ich prevážalo. Na ceste zostala odlomená doska z nákladiaku. Keďže sa k ovciam nikto neprihlásil, odviezli ich k najbližšiemu chovateľovi na Kováčovú. V Banskej Bystrici zase z auta vyletel 5-metrový kus plechu. Iba zázrakom nezranil manželský pár v protiidúcom aute. A on sa tak ako zdvihol a vletel nám do kabíny. Správal sa ako gilotína a otočil sa mi nad hlavou v kabíne. Plech nebol dostatočne upevnený. 26-ročný muž, ktorý ho prevážal, dostal 300 eurovú pokutu. Iba vďaka tomu, že sa manželia stihli pohotovo zohnúť, sa nestala tragédia. Nemali sme šťastie, že som si všimol, že tie plechy letia, tak sme zohli hlavy a teraz sme tu. Pre televíziu je Katarína Kováčiková. Návrat detí do školy.